Čo si zase dovliekla? No nestoj tam ako cibazon a poď mi pomôcť skladať. Ty si nepamätáš, ako to dopadlo naposledy? Tak bolo trošku kriku a čo také sa stalo? Týždeň som spal na gauči. Veď ty nejdeš podľa návodu. Ale prosím ťa, ten je pre amatérov. Robíš to zle. Odstup. Nemôžem sa na to ani pozerať. Tak si to poď urobiť sama. Radšej. Ale kam to mám dať? Toto je lepšie ako pat a mat. Daj mi ten návod. Si to. Kde? No. Teraz je ti dobrý. Aha. Ticho. To nejde. Kde je štvrtá nožička? Pred chvíľou tu bola. Kde je? Máš ju vo vrecku. Kto ju tam dal? Poď sa pozrieť, máš to hotové. Ale kam patrí táto vecička, to neviem. Snad to nie je nič dôležité. No vidíš, a ty si šikovný a ani to nebolelo. Ja viem, čo si urobil. Ak budeš ticho, kúpim ti poníka. Platí. Tatko! A domačky. Ja o ničom neviem. Veď sme sa dohodli a ešte sme si aj podali ruky. Život je krutý a spravodlivosť neexistuje. Zmieš sa s tým. Tatko, roztrhnem ťa ako hada. Však som si mohla zlomiť väz. Čo tu tak kričíte? Ja mám väčšie problémy. A čo sa stalo? Mne sa rozpadol vzťah. Samo sa so mnou zase rozišiel. Zase? Veď ja mám menej rokov a som menšia naivka. To bude dobré. No poď si dať koláčik. Aj pre mňa bude. Ty tu nestoj a choď opravovať to kreslo. To je ale trápna komédia.